Najskôr som chcel byť programátorom, ešte na strednej, ale potom nejak náhle sa to zmenilo vo mne a nemohol som tomu odolať. Mám pocit, že prvý moment bol asi, keď som mal nejakých 7 rokov, videl som film, kde nejaký človek išiel za nejakými chudobnými ľuďmi a pomáhal im. A vtedy som si povedal, že toto by som asi chcel robiť, toto by ma naplňalo. Potom som na to zabudol, dlho nič, naozaj na strednej škole, matematika, programovanie, to bolo moje. A možno aj niečo na to má aj, že mama ochorela, čiže som viac rozmýšľal nad takýmito vecami, ako pomáhať chorým ľuďom. A vtedy to prišlo naozaj náhle, neviem to vysvetliť bližšie. A ťahalo ma to, že naozaj priama pomoc ľuďom, ktorí sa majú najhoršie. Možno to bolo také, že toto som si vedel predstaviť, že by ma to mohlo naplňať. A prišla medicína. Ako náhle som skončil školu, samozrejme rozpošľate si žiadosti po rôznych nemocniciach, kde by ste si asi, alebo to miesta, kde by ste chceli pracovať. A takmer nikde sa mi neozvali ani odpoveď, či áno alebo nie, tak som bol nahnevaný a som si povedal, že ja neviem, že či to mám s tým rátať alebo nie, tak som už začal uvažovať nad tým, že keď ma tu nezoberú, tak čo budem robiť. Tak som začal uvažovať, že či to nebude niekde inde, ale medzi tým naozaj som teda sa stretol s Plamienkom a prebehol pohovor a zobrali ma, takže som to už viacej neriešil. Som lekár v Plamienku. Plamienok je detský hospic. Staráme sa o deti, ktoré sú nevyliečiteľné chore a sú doma, čiže lekár alebo iný pracovník nášho tímu navštíví deti doma, ktoré sú buď v detskej izbe, v obývačke, vlastne kde sa im páči a tá zdravotná starostlivosť je teda poskytovaná v domácom prostredí. Môžem tak povedať, že som spokojný so svojím rozhodnutím, nemenil by som ho. Pre mňa táto práca vlastne bola takým tajomstvom zo začiatku, že čo to vlastne je tá paliatívna medicína. Človek, ktorý akože do toho není zainteresovaný, tak rozumiem, že má z toho strach, lebo si to spája, že to smrťou. Ale myslím si, že skôr je to práca o živote, hoci krátkom, ale o tom ostávajúcom, ktorý ešte je. A myslím si, že to taká špecifický čas. A som rád, že som sa k tomu dostal a že môžem vlastne pomáhať ľuďom v tomto čase, ktorý je veľmi ťažký, ale je aj nejakým spôsobom špeciálny. Sú tam ťažké chvíle, ale aj chvíle naplňujúce. Čiže keď si to tak zrátam, tak si poviem, že som ochotný to robiť, napriek tomu, že to nie je vždy pre mňa ľahké, ale dáva mi to viac, ako ja dávam ja tomu.